Poďte si so mnou naplniť peračník pre budúcu prváčku. Budúci prváčik potrebuje predovšetkým kvalitné písacie potreby. My sme si vybrali Stabilo. Perá sú vo verzii pre pravákov a ľavákov, rovnako tak aj ceruzky a pastelky. Pre prváčika je dôležitá predovšetkým ceruzka. Toto je mechanická ceruzka, ktorá má vysúvaciu tuhu. Má protišmikový povrch a deti ju chytia do ruky správne, úplne intuitívne vďaka úchopovým plôžkam. V prvom ročníku deti ešte veľa vyfarbujú a preto nesmú chýbať v peračníku ani pastelky. Tieto pastelky majú na sebe zárezy, ktoré opäť vedú deti k správnemu úchopu. Deti po prvom polroku zvyčajne prechádzajú na písanie perom. Tento ergonomický roller je proste must have. A keď fixky, tak určite tieto. Sú trojhranné, ergonomické, majú nezničiteľný hrot a vyprateľné. V peračníku nesmie chýbať ani strúhadlo. Opäť si vyberte správne pre praváka alebo ľaváka. Viete, na čo je na strúhadle táto malá dierka? Na zastrúhanie mechanickej ceruzky. Ide to úplne ľahúčko, ale pozor, hroty sú naozaj ostré. V peračníku nesmú chýbať ani kvalitné nožničky Fiskars, no a samozrejme aj tyčinkové lepidlo. No a ak sa minie tuha, treba mať samozrejme náhradnú. Toto je tuha do ergonomického rolera a toto sú zasa tuhy do mechanickej ceruzky. Ešte guma a máme hotovo.